Pred 73 rokmi ušli z Osvienčimu, aby si zachránili život a aby varovali iných. 130-kilometrovú trasu Alfred Wetzler a Rudolf Vrba prešli za 11 dní. Po ich stopách sa vydalo 6 ultrabežcov, ktorí nad ich nadľudským výkonom doteraz krútia hlavou. Alfred Wetzler a Rudolf Vrba sa na útek z koncentračného tábora v Osvienčime pripravovali niekoľko týždňov. Písal sa apríl 1944, kedy sa pre tento čin nakoniec rozhodli. 3 dni ukrývali priamo vo vnútri v tábore. Samozrejme ich hľadali aj psi a aby zmiatli stopy, tak okolo toho miesta, kde boli ukrytí, rozsýpali tabak, ktorý bol namočený v benzíne. Potom sa vydali na cestu na Slovensku, ktorú absolvovali za viac ako 10 dní a prevažne v noci. Bola zima, sneh a pohybovali sa vo vysokých nadmorských výškach. Žiaľ, v tom období im veľmi málo ľudí verilo. Veľmi málo ľudí vôbec verilo tomu, že je možné zabíjať ľudí v takom veľkom počte. 32-stranová správa, ktorú Vrba s Wetzlerom napísali, bola preložená do viacerých jazykov a považuje sa za najvýznamnejší dokument dejín holokaustu. Pripomenúci tento náročný počin dvoch slovenských Židov sa rozhodli aj 6 ultrabežci. Pozvaním toho behu je pripomínať si veci, ktoré sa stali. Sú síce ďaleko 73 rokov, ktoré sa udiali, ale vzhľadom na to, čo sa deje v spoločnosti, nie sú zase až tak veľmi ďaleko. Svoju puť odštartovali v Seredi tak ako Wetzler, ktorý bol deportovaný z tohto mesta. Cieľom bol koncentračný tábor Auschwitz-Birkenau. Mám židovský pôvod, pre mňa je viac ako samotný beh, ktorý milujem a ktorý robím rád. Bude pre mňa veľkou výzvou vôbec samotná návšteva toho miesta, kde odkiaľ Vrba s Wetzlerom utekali. Pred samotným behom si bežci pozreli koncentračný tábor. Na štart sa vydali skoro ráno s východom slnka. Tá trasa dneska, ktorú sme pripravili pre bežcov, tak je, ja to hovorím tak, že autentická a je behateľná v roku 2017. Nielen trasu, ale aj počasie mali bežci takmer identické, tak ako Vrba s Wetzlerom. Veľmi zlo oblečený, veľmi zlo obutý a bez žiadneho jedla. Pre mňa to je výkon neuveriteľný, ktorý podľa mňa my by sme ho ani v tých podmienkach, aké mali, oni nezopakovali. Tam zohrala ich pevná vôľa, ich snaha niečo nezachrániť samých seba, tú správu teda podať svetu a zabraniť ďalším transportom. Šestica Slovákov mala 18 členný podporný tím. Takmer 170-kilometrovú trasu zvládla najrýchlejšia dvojica za viac než 30 hodín. Svoju cestu zaznamenali aj vo filmovej podobe, ktorú plánujú predstaviť aj širokej verejnosti. Martina Bešírová, Televízia Krea.